Vítam vás pri intre. Voláme sa Other Way, čo znamená po slovensky iná cesta. A chcem týmto dať najavo vlastne, že nemusíte chodiť dole do servisov, nemusíte chodiť po originál veciach, všetko sa môžete spraviť aj vy sami doma. Týmto by sme chceli opútať rôznymi videami, montážmi, prerábkami a podobnými veciami. A hentaj tričkom. Cecky. No, sme traja kamoši, čo si chceme robiť tak trochu autá. Nemáme žiadne šupy, Lancer version a podobné, ale tak robíme čo môžeme a snažíme sa to upraviť v našich silách. Ja vám teraz niečo poviem, tam bude toľko negatívnych komentárov, palcov dole. Pozrieme. Ale nevadí. No, povedzme natočiť naše autá, aby ste mali teda predstavu, že na čom jazdíme. No, bolo to aj trochu adrenalinové. No, nezdarko. Ale nevadí. Trošku dymu na dieseli. Jediný diesel. Áno, ja mám BMW, dieselové, 320D, 100 kW, 136 koní. Tuto resko je skoro na japonské strve. Obidvaja. Teda... Ty ste jediný. I'm cool. Germany. No, Atak je satana. No, JDM. But of a sucks. Po miernej konzultácii a či fyzickej, či ručné, či slovné, alebo psychickej, to je ručné. Ručné. Dobre, vrátime sa. Majú vlastne bavoráka. Predstavíme Paťa. Paťo. Ruka venku, trčí z auta, ide Paťo, Paťo, Paťo. Má Toyota Yaris. Reton Red 1.0, jebem na to, na to, na to. Neviem rok, čo platí. Á, tuším 92. Objem? Á, jednoliter, to som ale nechcel priznať. Predný náhon. Dobre. No a ty čo máš? No, tak ty čo máš? Najšťastnejší vlastník Nissanu, tvorcovia JDM kultúry. Sice jednoliter, 16 ventil. Celé zle. Ja ešte aj tá ambulka si to. Ale ne. Ukáže vám kúpať tú rýcu. Poviem na to, aby sme to nezdržovali, tak čeknite si videa, ktoré sme natočili, no a snáď sa vám to bude aspoň trochu ľúbiť. Tak sa hovorí, welcome to Other Way. Majcové často kúpené BMW nie je JDM, ale má svoj štýl. Dominantou sú Angel Eyes, čierne ladviny a narazníky verzie M-Packet. Síce je to diesel, ale tak no smoke, no fun. Dvojlitrová konvica pod kapotou doplnená turbom robí svoje. Právom si kradne obdiv. Navzdory tomu, že nie je JDM. Ani interiér nezostal. Tvorí ho kombinácia bieleho a čierneho karbónu, nové rádio, upravené reproduktory a chromové dielce budíkov. Celok uzatvárajú prečalúnené sedačky. Nakoľko je bálo z východu a nie je dokončený prepis, sedí na 15 plecháčoch. Avšak na jar príbudnú elektróny a rovno o 4 čísla väčšie. Majco je na svoje nové auto právom hrdý. Moje neumité zuby! Rezo je blázon do JDM Nissanov podobne ako ja. Jeho auto síce nie je dvojlitrové preplňované monštrum so zadným náhonom a zavretým diferenciálom, ale je to poctivý Nissan. Jeho malá žltá mikra je len 1 liter, avšak 16 ventila dvojitá vačka z nej robí doslova nasratu v čelu.
Rezo si rád všetko robí po svojom a štýlom do it yourself. Budúci adept Show and Shine navonok navliekol sticker a nové boty, no a potom na boty nemáme my. No a vo vnútri sa poriešilo zo pár detailov ako prerábané budíky, zabombované stĺpiky, menené rádio, ručne vyšívaný volant a manžeta riadiacej páky z kože, modré podsvietenie budíkov, čiže kopa vecí, ktoré si ani nevšimnete, ale v budúcnosti svoje v čele dopraje väčšie upgrady. Aspoň bude cez zimu čo robiť a nebudete pri tom chýbať ani vy. Ruka venku ide Paťo, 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 brzy premávkuja Gadžo, Gadžo, Gadžo. Jeho Toyota Yaris slúži nielen jemu, ale aj jeho mame, čo sa prejavilo na pár škrabancov. Chvála Bohu, je to trojdverák na elektrónoch, čiže pôsobí športovejšie. Paťo zainvestoval do niekoľkých doplnkov. 1 liter sa pokúsil vylepšiť sviečkami Denso Iridium Power, menštruačnou vložkou KN, brzdami Brembo Max, aby mu to brzdilo ako sériovka a ladeným výfokom polskej kvality od úter. Aspoň jeho mama vie, kedy sa synáčik vráti domov. Ale naspäť k autu. Najväčší zážitok z jazdy je predsa len v interiéri, kde vytvárajú športový vzhľad doplnky od Sparko. A to hlavica riadiacej páky, pedále, návlek na volant a podušky na pásy. Paťové červené žihadlo v budúcnosti čaká morfovanie, ktoré ho zmení na červenú raketu. Ešte aby bol čas a financie, ktoré si toto auto určite zaslúži. Ja tam mám rozjebaný koberec, víš? No tak, idem.